Určite spomínate na niektoré momenty z nášho života, či už boli veselé alebo smutné. A preto sme si pre vás pripravili niektoré situácie z nášho života. Keď sme boli malí, najviac sa nám venovali naši rodičia, hlavne naše mamky. Tie k nám vstávali v postielke, keď sme plakali, učili nás chodiť a rozprávať. Hrali sa s nami a tíšili nás, keď sme plakali. A aby aj učitelia videli, aký sme boli zlatí, pozorne sledujte nasledujúcu scénku. Thank you.
počúvaj, moja kolegyňa tu taká podnikateľka za vonom, nech si za to. Dobre, dobre, čakaj, povíme. To ten šmalec, čo sebe nechci dávaš, čo to je? To je make-up! Priznaj sa, kaká, tá to chce. A ešte sa toto telo vám vniklo, znaš, také to šumne páchne, že budeš mať zelo. Čo by sa... Je to dobrý? Mám odskúšané. Zmenila si, že povšeraj. Dobre ráno? Dobre ráno. Ešte je len ráno, ale ste už taký drzí? Mala, že za mnou sa zmeníme. Čo ste povedali? Že vám poršli. Poršli, veď sneží. Krásne. Donesla som vám písomky, samozrejme najlepšie známky. Felix 5, Juskova 4. Keď meníme názory z minútu na minútu, zažívame prvé lásky a vyberáme si z časti naše budúce povolanie, lebo odchádzame študovať na strednej školy. Naša Laura vyniká v speve a aj keď sa zatiaľ nevenuje profesionálne spevu, nevieme, čím nás neskôr prekvapí. No veď posúďte sami. Stars.
A čo vy, mami? Ste hrdé na svoje dcery? Pozrite sa, ako to chodí s dievčatami v autoškole. No, čo išla tá dese? Mrká sa rozumá 30 minút. Ja znám, už idem. Nikto je za mnou. Zdeš, daš ti šalena. Ja sa to našu taxíku. Joj, prebáce, ja mi še pomnila jazyk. Nikto na tvoj smerove. No dávaj, štáky. Si si spojku. A dzes ruku ti šalena čak znovu. A peš, ak naštartuje, sa daj dolu, zli kopí to znovu. A čo še vám nebača? Papuluj. No dávaj, idem. Rovno? Rovno, rovno. A na zakrúce doprava. Doprava som povedal, ty šalena. A druhý raz aj smerovku sebe daj, znaš, to je tak zvykne robiť. Aha. Ja dúmala, že to robí ten, co vedľa mne šedzí. Jo, zlata moja, ty si tú svoju čarnú hlavku barne rozdúmuj. No co, rovno? Rovno, rovno. No kúkaj tam. Tak je prešla prekážka, trafka. Aha, a co teraz s ním? Tá ho obejni, ne? Zľava obejni! A rovno, teraz? Rovno, rovno. Brzdi, tak brzdi! No, semafor. Aha, a to co je semafor? Semafor? Taký švetelka, červené, žolté, želené dávají zem. A kúkajte, aký tam pani chlap, on taký frajer na našej škole, on čo mi pán zľubí. Joj, tamten pampuľak mi nezajíma. No dávaj štartu, ktorá sa s tým traktorom vejme. Jak trímeš ten kormaj? Dvoma rukami ho vám. Kto mi ho vám páta, že mi obťažujete? Jaké obťažovanie, ty jerečko? Tak by si mohol narobiť reklamu na plochu drávy. No co, rovno? Rovno, rovno. Brzdi, sa brzdi. No, teraz šopa za sebe. Nevystupuj! Zakáta šlape. Tá dze do svojho ty šalena, do spätnoho, ne? No, čo tam vidíš? Chodec, až v pláži podráže. A to ešte si zdávod normálne? Nie, ale ideme ďalej, ne? No nie, ideme tu nás do parkovisko. Ale zastavuj ešte pred týma kontajnermi. Tak brzdi, brzda! No, predek šugi. Som si kálo, že pred týma kontajnermi. Však na mňa je, kde na mňa nechcelo. Daj zapisniť. Nie, prosím, nie. No daj, vejo. Máš pírko? Hej, mám, a co? Daj. Samozrejme, každá správna gažuľa má pírko do sobu. Slečna Maliňaková?
Hej, Maliňaková, a co teraz? A vaša mamka neučí na zdravotnú? Učí, a co s tým? A vy nepoznáte moju Denisku? Však ona me tu poslala. Joj, Deniska, pár šumná. Hej, zrazu mi šumná. A to títo panočky, to od báti boli? Boli, ale už nie sú. Dneška všetko v pohode, smerovečky jedna radosť, jak profesiono. Hej, zrazu. O, jakýška tu čarný bodi, to môžem takový mám zastať to. Nech sa páči. A pozdravte pani mamku a najdúma na moju Denisku primatúru.
nasleduje krátka reklama. To ničo mi Nežka nechce. Zašle mi lámu to bez proste nechty. A což keď mi nejde mikrofon, čiže? A nedali mi na manikúre či pedikúre to ten expresný tenier. Ja vôbec neznam, co je to ten expresný tenier. A no, pre môjho Čakyho nemôžem zohnať diamantový narábok. Nemôžem sa mi poradiť, že chce, lebo vôbec neznam. Majte nič. A teraz vám ukážeme, ako možno bude vyzerať naša budúcnosť. No čau, lásko, už som doma. Už si sa do dverí gal? Už som že, a ty za šunky varáš. Kúkaš na celé telenovelky a za nič nerobíš. Ja nič nerobím. Umíhať do okny bola, švíňa mi dala jej, tepo mi dala jej, zúsky mi odkúpala. A že som sa aj novú mikrofónku kúpila. A ja nič nerobím. Dobre, miláčko, dobre, miláčko. Kľud, kľud, nerozčuruj še. Bože. Plačný som. Tam až pivo pí. Pivo som pil včera i predvčero. Dneska chcem dať toho manéže i jej. Na to si moja žena, na to sa živím. No dobre, navarím vám vaše veličenstvo. No ale rýchlo, rýchlo, pod hladu už umírá. Ale daj akú delikatesu, poprosím, hej? Špecialitku, hej? Dáme vajco. Odborne, tak sa aj chlopi. Dáme tu zliečanie. Fajne premýšame. Dáme tu spívané zliečky do Luka Goromzejce. Na lásko, pakaj. A to žim nemám jesť. Na to si kúpila mikrovlnku, kusák mi zohrej, nie? Na to si dal pán do ruky. Veď a zohrej. Co, Patrik? Pánoci, pán jedno nemáš. Ísť do reštaurácii ište na jesť, nie? Co to máš, že tu taký luxus to má budeš mať? Toto mám jesť, toto ani švíňa jesť nebudeš.